Vítajte. Čo to je X-menovská séria o tvorbe? Ja som tancovala vo svojej kuchyni, upratovala a mala som všetky tieto downloady tvorby, takže ja som, ktorý je toto kurz? Aha. A to je krása toho, keď vy naozaj začnete využívať vašu x-menskosť a vaše kapacity, vašu rozdielnosť a vedomie, to, ako vy fungujete. Človeče, môže tvorba za realitou byť veselá, radosťou? Môže byť, keď vy ste tým, kým ste, tvorba je radostná, je inšpirujúca, je ľahkosť, radosť, sláva, to len plynie na základe toho, čo vy si žiadate, čo si vyberáte, čo ste ochotní byť, čím ste ochotní byť a unikátnosť vás. A viete, X-meni majú túto krásnu, my sme povedali, ja som na začiatku nepovedala, vítajte na dni číslo 4, aby sme označili čas X-menov v tvorbe. A to je vždy vtipné to povedať, začať vetu tým, že lebo každý X-men je úplne iný a často pre X-menov tu je to také sférické vedomie, uvedomenia všetkého. Je s časom a s priestorom a uvedomením. Takže toto to nemusí zapadnúť do lineárnej reality. Všetko, čo ste urobili, aby ste sa vzdali vašej sférického vedomia, aby ste zapadli do lineárnej reality, vy sa tým znefunkčňujete vaše veľké kapacity, zničíte to a pretvoríte Right and Wrong, Good and Bad, Bad and Bad, All 100 Transparencies, Powers, Creations and Beyonds a s týmto my máme toľko veľa vedomia a informácií, ktoré prichádzajú a niekedy je to do budúcnosti, niekedy je to o minulosti, niečo, čo sa bude diať a niekedy je to vec, čo je teraz a to je, kde my používame načasovanie miesto času ako nástroj pre tvorbu. A Dane hovorí niekedy možno viac aj ako raz, čas nie je relevantný, je skutočne ani neskutočný, ale načasovanie je relevantné. A s vesmírom, my keď sa pýtame otázky, robíme voľby, my vyživujeme energie kvantových zapletení o vesmíru, aby pracovali v našom mene a my v skutočnosti to nie je ani, že by pracovali za vás, ale my stimulujeme kvantové zapletenia, aby sa pohybovali iným smerom. My máme toľko kontroly, povedzme, a keď sa pozrieme na ako sa stať peniazmi, ja som sila, ja som kontrola, ja som kreativita, ja som peniaze, ja som vedomie, kontrolujeme to uvedomenie, my máme kontrolu bez toho, aby sme boli kontrolujúci. A čo sa ukáže tým, že čo vy dáte, čo vy žiadate, čo vy vnímate, čo dovolíte, čo si vyberáte, ako fungujete, energie, s ktorými ste ochotní sa zapojiť. Všetko je meniteľné a X-meni to vedia a my sa tak navnímavame a nakupujeme túto realitu a mezrealitu a keď to robíme, my znovu znehodnocujeme seba a naše kapacity pre mezrealitu a takže keď vy toto nerobíte, keby ste to nerobili, keby ste sa nenakupovali linearitu a nepotrebovali by ste, aby to dávalo zmysel pre kohokoľvek, robili by si čokoľvek, čo robíte, vyberáte si, keď začnete si vyberať pre seba iným spôsobom a kultivujete a ešte vyvíjate tento vnútorný vesmír a to je vesmír vás,
kde vy sa stávate vašim vlastným kompasom a vašim sprievodcom a viete, že každú voľbu, ktorú uvedete, každú otázku, ktorú sa spýtate, všetko, čo je, s čím sa spájate, čo prúdi okolo vás, je ono stimuluje, sa hýbe vesmírom a kvantovými zapleteniami a oni začnú všetky tieto energie sa začnú meniť a ožívajú tým, že vy sa pýtate otázky a celý vesmír sa pretvára pre vás s vami vo vašom mene a keď nejdete do záveru, čo nie ste vy ako X-Men, vy ste otázka, keď nejdete do záveru a do limitácií, keď toto tam pôjdete, tak vy to môžete zavrieť a takto len môžete ďalej pokračovať a načasovanie to je tá elegancia a ríši tvorby v akcii, takže čas neexistuje, nie je skutočný. Načasovanie je, kde tieto všetky veci sú, naozaj sa pretvárajú a niekedy sa to neukáže hneď teraz, ako by sme chceli a trpezlivosť je elementál, ktorý v skutočnosti je elementál. To sú tie energie, ktoré naozaj exponencializujú viacej ešte zázračnosti a zázračnú tvorbu. A keď vy máte trpezlivosť nie z toho, že sa zdávate, že ste podložka, že sa bránite, ale máte vedomie, že vy viete, a to je všetko, čo je v knihe o peniazoch. Ja z toho čerpám a toto je o tej sile, kontrole, kreativity, peniazoch, vedomí. Je to vedomie vesmíru, kedy je ten správny čas, kedy sa veci ukážu. A prosím, prečítajte si túto knihu, keď ju máte alebo nemáte, ja ju teraz čítam, ja som ju čítala stovky krát, ale je úplne nová teraz pre mňa a to je tam, kde my sa teraz stávame tými elementálmi, že ja som sila, ja som kontrola, ja som kreativita, vedomie, peniaze, že my môžeme tvoriť s kapacitami, ktoré máme za hranicou mest reality a všetko, čo to nedovoluje, toto zilionkrát zničíte to a pretvoríte Right and Wrong, Gutenberg, Podenpak, Alvan Richards, Basis, Povats, Creations and Beyonds, takže zavrite si oči a keď nerozumiete alebo to nedávate, nepočujete nič, čo som teraz povedala, úžasné, nechajte to tak, nesnažte sa to dávať zrozumiteľným. Ja som išla rýchlo, aby vaše mysle sa vypli. Nestrachujte sa o to a toto sú veci, čo sa týka X-menov. My prijímame energeticky a keď potrebujete tomu rozumieť, vy to niekedy sa vám to príde, ale to nie je relevantné, čo keď vy naozaj skutočne môžete byť mag chaosu, ktorým v skutočnosti ste, ktorý je oslobodený od rozumu, od toho, že na tom záleží a máte také kapacity tvoriť energeticky a tak veľkú zábavu s týmto robiť. Navnímajte si tú energiu toho, navnímajte si energiu toho, že ste zdroj, že vy ste tí, ktorí si vyberáte, ten, ktorý tým, že ste vy prítomní, že ste trpezliví, že si vyberáte, že si volíte a hýbe vesmírom s šepotom. A sila nie je efektívna ani potrebná teraz. Všade tam, kde ste sa naučili, že sila, že naviguje realitu, ktorá nie je ani pravda pre vás, zničíte to a pretvoríte Right and Wrong, Gutenberg, Podenpak, Alvan Richards, Basis, Povats, Creations and Beyonds. Všetko je opakom toho, ako sa javí a nič nie je opakom toho, ako sa javí. Všetko je opakom toho, ako sa javí a nič nie je opakom toho, ako sa javí. Všetko je opakom toho, ako sa javí a nič nie je opakom toho, ako sa javí. Všetko je opakom toho, ako sa javí a nič nie je opakom toho, ako sa javí. Všetko je opakom toho, ako sa javí a nič nie je opakom toho, ako sa javí.
Okupujte viac priestoru. Vy už to robíte teraz a choďte s energiou a dotknite sa až tam, kde vy viete ísť a ešte viac, ešte viac a ešte viac. Uvoľnite sa. Uvoľnite sa ešte viac. Vnímajte silu vašeho uvoľnenia, vašej relaxácie. Všimnite si, keď sa uvoľníte a relaxujete, všetko rastie. Vitajte vo vás. Nechajte ísť súťaženie. Nechajte ísť vašu myseľ. Dosiahnite vesmír a nájdete seba všade tam, kde dosiahnete. A ako to robíte, možno nájdete ten úžasne benevolentný vesmír, ktorý vás zbožňuje. A má dostupné všetko, po čom túžite, čo si žiadate, o tom, čo viete aj neviete a za hranicou. Uvoľnite sa. Zapnite vaše prijímanie tým, že dáte dole bariéry. Bez úsilia pre všetky energie, ktoré sú dostupné vám. Zapnite prúdenie. Zvýšte prúdenie. A vidíte seba ako prvok tvorby a vedomia, ľahkosti, radosti a slávy, krásy, prispievania, ktoré je unikátne a vitálne, živé pre budúcnosť, ktorú my všetci tvoríme našim vlastným spôsobom.
vy, ako vy ste súčasťou pohybu smerom k väčšiemu, ktoré nie je predpovedané. My to tvoríme. Takže čo iné ešte môžete si požiadať? Čo vy iné si môžete vybrať? Čím môžete byť a prijímať? Čo je za hranicou všetkého, čo ste uznali teraz? A pokračujte, aby to ďalej išlo. Ďakujem vám všetkým. Vidíme sa zajtra.